Takže čaute ľudia, som to Ludo alebo Dumiš. Sme na Bazovského a je tu so mnou. Dominik. Rydík. A tam v ďalke je First DP a Kum už jeden, hej. No, takže som prvý deň vonku a išli sme sa sem pozrieť. Z tejto strany, v tomto krídle, ide hudba. Poďme sa, poďme okolo ešte. Je to karneval. No. Kúpne do popisu môj channel. Čau. Len tu chýba náš brat, ktorý je ešte chorý. Ja som... Ja môžu ísť není, len ho máme. U nich není, ale... No. Ale do školy budem môcť ísť zajtra. Ja nemusím, ja som ešte vypísaný na zajtra. Ale idem. Povedal som ocovi, že chcem ísť, ale on že ne, že budú problémy ešte. Že, no dobre. Nice. Môžeme to tu ísť ukázať. Tak to sa ide dole, tu sme preliezli cez plot. Pretože sme nevedeli, že už je otvorená brána. Tuto sú už ľudia. Ako centrum, už je to otvorené, to je fajn. Tak sa napadlo, že dúfam, že toto nebude obmedzené časovo. Tak určite možno. Áno, určite nás tu nenahajú 20 rokov. Ne, ja som nemyslel, tak ja som myslel tak, že to nebudeme náhodou moc byť, ja neviem, že od jednej, kým to bude otvorené. Ja neviem, do piatej, veš? Ne, nebude opäťené, lebo to je A tu je vchod do centra. Ináč, ale táto časť tu si furt fungovala. Cez leto tu nič nebolo. Raz nás odtiaľ toto minulé leto ešte s Dielčikom vyhaňali. Ale cez toto leto však tu sme... Tu sme. Však Matúš, ty vieš, čo sme robili tuto cez leto? Na prelieskach. Ja aj no, tak to Dobre, poďme preč. Takže už môžeme len čakať, dokým to bude naše. A bude to úplne best. Ak to zase bude. Ale bude. A tam ešte jedno po schode, kámo. Ludo, natoč to. Jonko! Celebrita. OK. Zrejme sa s vami lúčime. Bol som tu ja Dumiš a všetci tuto ľudia. Pozdrav, ne? A vidíme sa.